evangelizácia Filipy Pavlovce a chcem vám povedať, aby ste vzdelávali, aby ste sa modlili, lebo dneska budeme ešte raz kázať Božie slovo, aby ľudia boli zasadnutí, ľudia sa tu schádzajú a preto sú veľké veci pripravené, tak prosím vás, modlite sa, vzdelávajte to na Božiu slavu práve teraz, lebo budeme kázať evangelium Ježiša Krista, aby ľudia boli zachránení a spasení. Nevzdávajme sa, bojujme za každú jednu dušu, lebo je to dôležité. Tu sa schádzame a budeme kázať. Buďte s nami celý čas v mene Ježiš. Amen. Amen. Zika, pozdravuj. Sneža, pozdravuj. Sasiare na svale, uštame nupre, ponuka deile. Sila videva, Dio ducho spreamente, sasiare na svale. Pán vám žehnaj, sme teraz v Prahe na druhú evangelizáciu, ktorý sa uskutočne práve teraz. Je večera, sme von, kážeme Božie slovo, aby boli zachránení a spasení. Sláva Bohu. Ďakujeme Bohu, že môžeme kázať slovo mene Ježiša. Amen. Alleluia, la raba shoteria bakaya. Lebre sonto lo robo sharra bakadi be soteria. Alleluja, Lord. Halleluja, sme v Prahe, na mieste, kde robíme evangelizáciu, kde Boh bude konať. Ľudia prichádzajú, veríme za prielom v Prahe v mene Ježiš, že Praha bude zatrasená s Duchom Svätým. Halleluja. Lind Excellence hledá ambasadora. Podělte se o svou lásku v čokoládě. Vzpomeňte si svůj sen. Zažijte dobrodružství svého života. Staňte se ambasadorem. Bratři, sestry, všichni, jen na vás pokušení Ježíš. Halleluja. Halleluja. Poďte, tu je život, tu je prelom, tu sa kladie Božie slovo, až preniká, až do modlitby prostoru. Tak Pán vám žehnaj, chcem vám povedať, že ako Boh miluje každého jedného, chcem vás pozbudiť k tomu, aby ste odovzdali svoje životy Ježišovi Kristovi, lebo On je hoden všetkého, On je Pánom a Pánom a veríme za veľkú tému. Modlite sa, v mene Ježiš. Amen, aleluja.
svojom život. Just like honoring English. Anglicky. Emerson to Kafka, Savurenka, to... Ja to zdumał kiedy... Koľko miast? Koľko starší? Ale Kafka, Saša, tady ďalej. Tak teraz pôjdeme kázať evanjelium a potom zase dáme nejakú... Dobre, super, super. Dobre. Pozdravíme. To je pastor Franky. To pastor pošlo Marko. Tak, ďalej, ako máš tu. Tak už začíname, tak prosím, vzdelávajte a modlite sa za nás, lebo začíname evangelizáciu, sláva Bohu. Amen. Ľudí, ktorým Boh zmenil životy. Moje meno je Gabriela a ja som pred 17 rokmi veštila karty, vykladala som tarotové karty a
A všetko to, čo som vykladala ľuďom, tak im vychádzalo. Mne volali aj z iných miest, aby som im vyložila karty na diaľku a vážne všetky tie veštby vychádzali a tým ľuďom to formovalo život. Ale mne môj život začal ísť dole vodou, úplne každá oblasť môjho života začala byť porušená a začali sa mi diať úplne divné veci, zvláštne veci s môjim zdravím a to boli veci, ktoré ničili môj život. A ja som si to nedávala do súvisu s tým, čo robím. A každý okultizmus, každé čarovanie, každé pýtanie sa duchov alebo nejakých médií na svoj osud je špatne a je to hriech v Božom slove. A ja som nedostávala odpovede, ja som si nad tými kartami hovorila, ak je Boh nejaký, aký na to má názor, alebo čo by na to povedal Boh, pretože ja som nominálne bola človek, ktorý chodíval od malička do kostola, ale nedostávala som tam odpovede. Poďte pani, poďte si to vypočuť, poďte bližšie. A poďte, pretože to môže zmeniť váš život, mladá pani. A každý z nás bol u veštice niekto číta horoskopy, tie horoskopy sú všade v rádiách, v médiách, v každom časopise sú horoskopy a Božie slovo na to hovorí, že je to v podstate jednoduché a je to brána, ktorou púšťaš do svojho života nelegálne sily, ktoré porušia tvoj život a nedokážeš si s tým pomôcť a nedokážeš to zvrátiť naspäť. A môj život išiel naozaj úplne dolu vodou a jedného dňa som dostala odpoveď, pretože do môjho života prišiel človek, ktorý pozná Boha a má s ním vzťah osobným spôsobom. A začal mi dávať odpovede skrze Bibliu, skrze Božie slovo a mne to začalo dávať zmysel a začalo mi to meniť život a ja som skončila s tým okultizmom, spálila som tie karty a od toho momentu z tej poslušnosti tomu, čo hovorí Božie slovo, začal sa môj život radikálne meniť. A ak máš problém, napríklad aj v rodine, zdravotný a opakuje sa to v tvojej rodine, to sú dedičné kliatby. To sa deje úplne bežne v každej druhej rodine. Niekto má cukrovku, niekto má osteoporózu, niekto má rozvodovosť vo svojej rodine. To sú démoni, to sú sily, ktoré ovládajú rodiny až do 4. generácie. A jedine skrze Ježiša Krista sa zastavujú kliatby v životoch ľudí. A ja sa ťa opýtam, dám ti otázku, ak by si zomrel teraz tu na tomto mieste, máš odpoveď, kam pôjdeš? Ak nemáš odpoveď, kam pôjdeš a nevieš, čo bude, alebo si myslíš, že je nejaká nirvána, alebo že sa narodíš znova, tak je to klamstvo a ideš do pekla. V tomto momente si stave, že ideš do pekla, ale je na to odpoveď a je riešenie. Lebo Ježiš Kristus je Boží syn, on prišiel na túto zem a zomrel za hriechy ľudí, za hriechy každého, kto v to uverí a vstal z mŕtvych na naše ospravedlnenie. A je napísané, že každý, kto uverí, že Ježiš Kristus je Boží syn a že zomrel aj za jeho hriechy a pozve ho do svojho života, bude spasený. Bude vyriešená otázka, chlapci, kľudne zastaňte, pretože každý z nás jedného dňa zomre. Poďte sem a môžu byť vyriešené aj vaše životné otázky. Boh je Bohom zázrakov a tým, že príjmeš Ježiša do svojho života, to je krok číslo 1, potrebuješ poznať Boha Bibliu osobným spôsobom, potrebuješ vyriešiť svoj život s Bohom a nie s nejakým médiom alebo s nejakým panáčikom na kríži, ktorý je mŕtvy a nehovorí nič. Boh je ten, ktorý ťa pozná a keď si aj tu a je akýkoľvek problém vo vašom živote, je na to odpoveď skrze Božie slovo. Ak je nejaká choroba, nejaký problém, príďte, sú tu týmy ľudí, ktorí sa modlia za uzdravenie, ktorí sa modlia a dávame odpovede nie skrze vlastnú múdrosť, ale skrze Božie slovo, skrze Bibliu. Tak ak je niečo vo vašom živote, čo nejde a skúšali ste to mnohokrát, tak príďte sa s nami rozprávať, pretože máme riešenia, máme odpovede. Každý z nás, ktorý to stojíme, tak Boh zmenil nejakým spôsobom naše životy. Je jedna vec, ktorú môžeš urobiť ešte dnes, a to je, môžeš pozvať Ježiša do svojho života, aby si mal vyriešenú otázku svojho večného života. Priatelia, každý z nás jedného dňa bude odchádzať z tejto planéty a ty potrebuješ vedieť, kam pôjdeš, pretože peklo je reálne, tak ako je reálne nebo a každý z nás sa postaví pred Božím trónom a bude vydávať počet všemohúcemu Bohu. Nebudeš tam s priateľom, nebudeš tam s manželom, budeš tam sám za seba a budeš Bohu dávať počet zo svojho života. Ak tvoj advokát v nebi nie je Ježiš Kristus, máš problém, ale je vyriešený. A ja sa teraz budem modliť, je to taká modlitba prijatia, pozvania Ježiša do svojho života. A ak počúvate aj za oknami, tak sa to modlite so mnou a pozvite Ježiša do svojho života, aby váš život sa zmenil a mali ste ho večný. To je krok 1. Krok 2, príďte sa rozprávať s nami, my vám povieme, ako ďalej môžete poznať Boha vo svojom živote. Tak ak si tu a počúvaš ma, zavri oči a modli sa, pozvi Ježiša do svojho života, tvoj duch sa narodí znova a staneš sa Božím dieťaťom, pretože pokiaľ voláš na Boha a si povedal, však som sa modlil a Boh ma nepočul, tak je to preto, lebo ťa hriech oddeluje od Boha.
A je napísané, že Boh počuje, keď sa hriešnik modlí o spasenie. Tak poďme teraz pozvať Boha do vášho života. Nech sa menia okolnosti vo vašom živote. Príďte sa s nami rozprávať a môžu sa diať zázraky. Ak máš chorobu, prídi, pretože Boh ťa pozná a keď mu vyznáš svoje hriechy, on nebude z toho v šoku, on pritom bol. Drahý Pane Ježišu, ja verím, že Ty si Boží syn, že si zomrel aj za moje hriechy. A ja ťa prosím, aby si mi odpustil všetky moje hriechy. Príď do môjho života a stal sa môjim pánom a spasiteľom. A ja ti ďakujem, Bože, že si mi odpustil a že som sa stal alebo stala Božím dieťaťom. A ja, pokiaľ ste sa modlili so mnou túto modlitbu, tak ako služobnica Novej zmluvy vám osvedčujem, že ste sa stali Božími deťmi. Vaše meno je zapísané v knihe života. Príďte k nám, priatelia, príďte sa s nami rozprávať a príďte sa pýtať na veci vášho života, na ktoré nemáte odpovede. Ja viem, že tie odpovede máme. Príďte k nám a počúvajte ďalej, lebo sú tu ľudia, ktorí budú hovoriť svoje životné príbehy, aj zázraky, ktoré sa im stali. Zatiaľ pekný večer, Praha. Ahoj. No, to ti to slyším. Pastor, OK. Táto chvála je, že Pán je veľmi dobrý. Že nikto nie je taký dobrý, tak je Pán. Peťo. San miro te, ti miro, imano, tu sano de. Me
pastor Franky. Amen, haleluja. Haleluja, haleluja. Toto ešte nie je koniec. Náš Pán Ježiš tu dnes niečo robí a ja si dovolím niečo prečítať z Božieho slova. A počúvaj, čo sa píše v Evanjeliu Matúša 28. kapitole. Počúvaj. Po sobote, keď sa priečilo prvý deň týždňa, prišla Mária Magdalena a iná Mária pozrieť hrob. A hľa nastalo veľmi zemetrasenie, lebo Pánov anjel zostúpil z neba. Prišiel odvaliť kámeň a posadil sa naň. Jeho vzhľad bol ako blesk a jeho rucho biele ako sneh. Strácime sa pekým triasli od strachu a ostane ako mŕtvi. Ale anjel povedal ženám, vy sa nebojte, totiž, že hľadáte Ježiša, ktorý bol ukrižovaný, nie je to tu, lebo bol vzkriesený. Bratia a sestry, je tu príbeh muža, človeka, ktorý sa volal Ježiš. Bol to človek, ktorý sa narodil z lona Márie, ale jeho otec, jeho pravý otec nebol Jozef, jeho pravý otec bol Boh, ktorý žije v nebesiach. Božie slovo hovorí, Ján 1. kapitola, že na počiatku bolo slovo a to slovo bolo u Boha a to slovo je Boh. Potom Ježiš prichádza a hovorí sám, ja som to slovo života. Počúvaj. Ježiš prichádza a mnohokrát hovorí, ja som cesta, ja som pravda a ja som život. Ale potom prechádza údolami, prechádza určitým časom a prichádza jeho utrpenie. Bičujú ho, berú ho, berie kríž a prichádza na Golgotu. Golgota je miesto, kde Ježiš zaplatil za teba a za mňa svojou krvou, svojou obečou, len aby ja sme mali život. Takže bez neho nie je život, je Kristus život. Božie slovo hovorí, kto má syna, totiž Ježiša Krista má život. Kto nemá Krista, nemá život. Jednu vec chcem povedať. Pokiaľ si myslíš, že žiješ, tak tvoj duch, lebo ty máš aj ducha, ešte nežije. Až keď príjmeš svojho stvoriteľa ako pána a kráľa, vtedy naozaj to začína žiť. Ale počúvaj, poďme k ukrižovaní. Vieš, my kážeme toho Krista, ktorý nie je na kríži. My kážeme Krista, ktorý bol ukrižovaný, ale tretieho dňa vstal a sedí po pravici živého Boha. Biblia píše, že skôr aj smrť ho musela vydať, on nedostal mŕtvy a je živý. A teraz počúvaj, prečo zomrel. On zomrel preto, aby potom na tým nestal a ty a ja by mali väčší život. Už nie je čas sa hrať. Hrob je prázdny. Keď prišla Mária Magdalena do hrobu, kde ležal Kristus. Počúvaj, čo sa stalo. Hrob našli prázdny. A anjel jej povedal, hrob je prázdny, lebo Ježiš tam bol, ale práve teraz je skriesený a žije. Počúvaj, Boh práve teraz dnes celú túto ulicu, tvoj život chce skriesiť. Možno tvoje manželstvo potrebuje skriesenie. Možno ty, tvoje uznávanie potrebuje skriesenie. Možno tvoja rodina potrebuje skriesenie. Možno tvoj vzťah potrebuje skriesenie. Dnes je tu Kristus, ktorý bol na kríži, on nezomrel, on stál z mŕtvych a chce ti pomôcť. Ten Kristus, ktorý keď bol na kríži, jeho udržali kríce, jeho udržala láska, ktorý prechoval k tebe. On ťa miluje! Ježiš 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 ťa miluje! O, hrob je prázdny! Ježiš je! Chápeš tomu? Keď sa prišli pani do hrobu, kde ležal Ježiš, Ježiš sa tam neleží, pretože Kristus je živý. On sedí vo pravici živého Boha. Áno, on tu dnes nie je medzi nami, ale on poslal svojho ducha, aby žil v nás. Takže ty a ja v sebe máme Krista. Pokiaľ ho dnes príjmeš, pokiaľ ho
ho nespríjmeš a otvoríš svoje srdce, dnes sa ešte dokáže naplniť. A teraz počúvaj, poviem ti jedno svedectvo. Bola žena, kázali sme v Michalovciach. Jedna žena, ktorá bola chroma na vozíku. Nikto jej nedával nádej, aby sa postavila z vozíku. Mala niečo so chrbticou, nejaké veľmi zdravotné problémy. Ale nikto nemohol skriesiť tak, aby sa postavila z vozíku. Aby sme tam slúžili a kázali. Tá žena mala bolesti. Tá žena možno bola tak silne utrápená, že nechodí, že má rodinu, že ju to veľmi bolelo. Ale keď my sme začali kázať, keď my sme začali slúžiť, Ježiš prišiel, tú ženu uzdravil a tá žena z vozíka stala a bez chodí. Toto je môj Pán, ktorý je živý. On nie je mŕtvý. Bol na kríži. Áno, možno nejaké filmy nám vymysľujú tak, že je neustále na kríži. Že on zostal na kríži. Ale zabudem na to, to je najdôležitejšiu vec a to je tá, že po 3 dňoch, keď vyhral ten najväčší boj, keď to bol kľúčem, ona, noja, masája, soja, musika, keď to bol kľúčem, vytiel kľúčem, zjavol peklo, a zrazu peklo bolo prázdne, peklo bolo prázdne, a to je peklo, a to nebeské kráľovstvo, to je plné, halleluja, vieš o tom, či diabol nemá moc, áno, diabol ťa možno trápi. On ťa možno trápi. Ty možno počúvaš hlasy, počúvaš démonov a nevieš nájsť pomoc. Chcem ti povedať, je to práva pomoc je Kristus. Je to práva pomoc je Kristus. On je život, on má tú vodu. Si hladný, si svedný. Ježiš hovorí, príďte ku mne všetci, ktorí sa namáte. Ja vám dám odpočinok a to odpočinok, ktorý je väčší. Halleluja, môj Pán a kráľ. Môj Pán a kráľ. Tiekla krv po kríži. Jeho kríž, ktorý bol zleva, bol veľmi krvavý. Ale on nezomrel za seba. On nezrešil. My sme boli tí, ktorí sme zrešili. My sme boli tí, ktorí sme mali zrešiť. A my preto, aby sme potom mohli vojsť do nebeského kráľovstva. Zomrel. Cvičovali ho. Zbili ho. Ale on nerobil kvôli sebe. On to robil dnes kvôli tebe. On to robil dnes kvôli tebe. Neustále ťa miluje. On ťa neprestával milovať. A keby som dnes hovoril o tom, ako vás Boh miluje, tak môžeš byť hriešný. Môžeš byť veľmi zlý. Aj keby si bol vrahom, Ježiš ťa miluje. Aj keby si bol zlodej, Ježiš ťa miluje. Aj keby si bol veľmi zlý, Ježiš ťa miluje. On ťa miluje. Táto ulica sa musí prebudiť do Ježiš. Prijal oheň z neba. A príde oheň Bože, zapal. Ježiš Kristus, tá práva cesta. Bez neho sa do neba nemôžeš dostať. Ale s tým sa tam dostať môžeš. S tým sa tam dostať môžeš. A môžeš mať ťažkosti, môžeš mať problémy, môžeš mať choroby. Si hneď po akcii, príďte so svojou chorobou. My sa tam budeme modliť. A tá choroba bude musieť sa skloniť a Ježiš ťa uzdraví. Ježiš ťa uzdraví. A možno trobuješ bez vody a nevieš, ako sa tam dostať. Ježiš ti dokáže pomôcť. Ježiš ti dokáže pomôcť. A možno si hovoríš, že mám peniaze. Ja mám veľmi veľký dom. A mám veľmi dobré auto. Je to dobré. Ale Božie slovo hovorí, pokiaľ nemáš Krista, je to márnosť. Pokiaľ nemáš Krista, je to márnosť. Ale pokiaľ máš Krista, máš úplne všetko. A že nám treba niečo viac, keďže Bohu vieš všetko, a že nám treba niečo viac, postačí nám Kristus, lebo jemu patrí všetko. Lebo keď máme jeho, máme úplne všetko. Halleluja! Halleluja! Jesus! Hýbme sa tu niekto v mene Ježiš. Môj Pán nie je mŕtvý. To nie je náboženstvo, toto je živý vzťah. Ja máme a búram každé náboženstvo. Ja búram nad Prahou, búram nad touto ulicou, každé náboženstvo, každého ducha náboženstva a uvoľujem slobodu v mene. Staviam sa proti temnote, búram bariéry, búram múry a prehlasujem, že táto ulica je slobodná v mene Ježiš. Môj Boh dnes prináša oheň. Môj Boh dnes zapaluje túto ulicu. A nie preto, že tu prišiel nejaký človek, nie pretože človek, pretože Boh je tu. Pretože Boh je tu. Je to niekto taký, kto verí, povedz amen. Je to stále, povedz amen. Povedz
Ježiš! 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 Halleluja! Dajte slávu Bohu na tomto mieste, lebo On si zaslúži veškeré chvály a slávy, lebo je On hoden každej chvály. My sme boli v tom, že sme nepoznali Krista, ani keď sa nám dal poznať Kristus, náš život sa zmenil. Chceli sme sa zmeniť, ani nedalo sa. Keď prišiel On, všetko sa mení, lebo On je Pánom Pán a Kráľom Kráľom nad všetkom človekom a nad všetkým stvoreným. Jeho moc je na vysostiach a On chce zachrániť tvoju dušu. On chce, aby si bol spasený, lebo On prišiel, aby tebe ukázal, ako ťa miluje. My sme tu na to, aby sme slúžili živému Bohu a chcem vám odkázať všetkým. Bez Neho ste stratení. Ak nemáte Ježiša Krista, nemáte nič. Vaše bohatstvo, vaša sláva vám nepomôže, lebo tu je Kristus, ktorý dokáže pomôcť. Mnohí si prechádzajú ťažkými vecami a nevedia, ako z toho vyjsť. Mnohí sú zviazaní, chcú slobodu, chcú zmeniť svoj život a im nedarí sa. Pretože to robia bez Ježiša Krista. Ale keď prijete Ježiša Krista vo svojom srdci, On sa vám dá poznať a On vás môže zachrániť. Jeho moc je dostačujúca na to, aby vás vyslobodil. Už tu nemusíte byť sami. Je tu niekto, ktorý vám môže pomôcť v každom jednom probléme. On je perfektný na to, aby vyriešil každý jeden problém. On je perfektný na to, aby vám pomohol. On je perfektný v tom, aby ti ukázal tú najväčšiu lásku. A chcem vám povedať každému, kto počuje, my sme tu na to, aby sme kázali evangelium Ježiša Krista, aby sláva Ježišova Krista sa rozniesla po celom meste. Praha musí byť zachránená. Ježiš prichádza a mnohí ľudia nie sú pripravení. Mnohí odchádzajú do pekla, lebo sú tí, ktorí nechcejú príjmať Ježiša. Ale ak odovzdáš svoj život, vtedy uvidíš, ako Boh pracuje. On ťa môže zachrániť. On ti môže odpustiť. Veď lekár nepotrebuje zdravého, lekár potrebuje chorého. Ak si chorý, či v duchu alebo na tele, on má moc ti pomôcť. A tu nejde o aký je tu veľký problém, lebo pred Bohom každý problém je najmaličkosť. Lebo pred Bohom každá vec sa musí skloniť. Lebo On je Pánom nad všetkom. Veď je napísané, pod meno Ježiš sa musí skloniť všetko. Každá vec, nech je to choroba, problém, prekliatie, alebo akákoľvek vec, musí sa skloniť pred Ježišom Kristom. Lebo On je na to všetko. On je ten, ktorý ťa chce spasiť. A mnohí to nechcejú príjmať. Tu im ponúkame Ježiša Krista, ktoré prichádza slovo, pomoc, záchrana, ale mnohí to ignorujú. Ale chcem vám povedať, že jedného dňa vám to bude ukázané. Ale my sme tu vás neprišli súdiť, ale prišli sme vám ukázať Ježiša Krista, ktorý zomrel a vstal, aby teba mohol zachrániť. Veď On ťa tak miluje. On ťa tak naozaj miluje z celého svojho srdca, že za teba zomrel. Aký človek by dokázal zomrieť za takého hriešného, ako sme boli my? Či azda sme si to zaslúžili, aby Boh za nás zomrel? Pozrite sa tú lásku. Pozrite sa, ako nás naozaj miluje, že sme odovzdali to, čo bolo pre nás najcennejšie. Dali sme mu naše srdce. On nechce tvoje bohatstvo. On nechce tvoju slávu. On chce tvoje srdce, lebo On má dostatok všetkého veľa. Ale tu ide o to, že ty potrebuješ Ježiša. Ty potrebuješ Ježiša. A môžeš byť akýkoľvek človek, buď bohatý alebo chudobný. Buď slávny, alebo normálny. Jedno ti chcem povedať. Každý človek potrebuje Ježiša Krista. Každý človek, lebo bez Neho tvoj život hynie. Bez Neho tvoj život nemá miesto. Nikde. Tu je o to, aby si dal Ježišovi Kristovi svoje srdce. A On ti odpustí. On ti odpustí. A keď si urobil akýkoľvek hriech, Jeho krv je dostatočne
na to, aby ťa mohol očistiť. Jeho krv je dostatočne silná na to, aby ťa mohol očistiť od každého hriechu, lebo jeho krv oslobodzuje, uzdravuje a očisťuje. Každý potrebujeme Ježiša. Možno si hovoríš, ja nič nepotrebujem, mám krásny život, mám krásnu rodinu, mám dobrú prácu a to je dobré, ale keď nemáš Ježiša, si chudák. Keď nemáš Ježiša, nemáš v skutočnosti nič. Lebo nič si nemôžeš kúpiť, aby si predĺžil svoj život. Môžeš si kúpiť dom, ale nekúpiš si pokoj. Amen. Môžeš si kúpiť lekárni, ale nekúpiš si zdravie. Amen. Všetko záleží na tom, ako odovzdá svoje srdce Kristovi. A on chce zachrániť každého. Nech si akýkoľvek človek, Boh ťa miluje. A on chce zachrániť tvoju dušu. Odovzdaj svoju dušu Kristovi a on urobí to, čo má urobiť. Pán vám žehnaj. Veríme o veľkým zázrakom. Mene Ježiš. Amen. Haleluja, cítim tu na určite pomazanie. Môžeme tu na všetky dvíniť ruky? Môžeme rýchlo modliť sa. Haleluja, Bože, modlím sa. Ať každý dopíhol ruky, aj tí, ktorí nedvíhali, počúvajú. Bože, Duchu Boží, dotkni sa ich práve teraz. Dotkni sa ich práve teraz. Uvoľňujem tu ich na ich životy. Uvoľňujem tu na toto mesto, Bože. Ty si povedal, Pane, aby sme šli a kázali, Pane. A to, čo si nám dal, Pane, to, čo sme prijali dnes rozdávame, Pane. Mene Ježiš, Pane, uvoľňujem tu ich životy. Uvoľňujem moc. Oheň, Bože. Zápal srdcia, Pane. Zápal, Pane, každého, kto je na tomto mieste. V mocnom a svatom mene Ježiša. Amen. Sláva Bohu. Sláva Bohu. Starší. Tá. Čau. Thank you, Jesus. Thank you for your grace. Haleluja. Sláva Bohu. Skvělý čas. Můžeme vidět lidi, jak jsou spasení. A to je Boží vůle. Dovolte mi, abychom řekli jednu věc. To, co děláme tady, protože hodně životů jdou do pekla. Ale Ježíš to nechce. To, co chce, je, aby se lidi usmířili s ním. Aby oni šli do nebe. Bůh nestvořil peklo pro lidi, ale dal svobodnou vůli. A ty se rozhoduješ tam jít. Tím, že odmítneš Boha. Ale dneska my jsme tady. Máš šancu. My jsme mašanty. Šanty. Můžete přijmout Ježíše. Tím, že uslyšíte slovo. Máme hodně bratrů, kteří kážou Boží slovo. Takže vy máte možnost přijmout Boha dneska. A můžeme vidět hodně lidí, kteří ignorují to slovo. Protože oni prostě nechtějí najít tu pravdu. A hledají důkaz. Oni hledají ten důkaz. Ale říkám, že důkaz je Bible. A důkaz jsme my, který kážeme evangelium. Nechte mě, abych vám řekla jednu věc. 4 roky zpátky. Já jsem okrádal lidi.
Protože drogy. Já jsem pil. Já jsem byl v gangu. Ale jednoho dne Ježíš přišel ke mně. On nepřišel fyzicky, ale on přišel čtením slova. A když jsem ho přijal, můj život se změnil. A teď jsem tady. Sdílím evangelium. Moje vlastní cesta mě nezměnila. Moje vlastní děti mě nezměnily. Moje vlastní máma mě nezměnila. Ale kdo mě změnil? Byl Ježíš Kristus. Takže dneska máš šanci přijmout Ježíše Krista. Možná si myslíš, kde je. Možná si myslíš, kde je. Já ho nevidím. Ale vy taky nevidíte, co dýcháte. Ale vy věříte. Amen! Vy věříte, že dýcháte. Takže jestli vy cítíte, co dýcháte, a jestli přijdete k Ježíši, vy ho budete cítit stejnou cestou. Jak cítíte kyslík. Možná se lidi na to dívají, ale nemůžou to najít. Jdou do druhu, jdou do alkoholu, aby mohli být uspokojení. Ale zase se do toho pocitu vrátí. Oni jsou pořád stejní. Ale když přijmeš Ježíše Krista do svého života, najdeš lásku, najdeš radost, najdeš pokoj. Navždy. Takže dneska, prosím, bratři, přijměte Ježíše Krista do vašich životů. My máme zítra konferenci. Můžete přijít a navštívit nás ty církvi. A můžete to procítit na svojí kůži. Takže prosím, zkuste to. Amen. Si požehnaná. Yes, Lord. Tak sme v Prahe, kážeme evangelium, hlasíme evangelium každému, ktorý tu ide. Je to veľké miesto, ale Pán je väčší. A preto modlite sa za nás, aby ľudia boli zasanutí a spasení. Už veľa ľudí prijalo Ježiša Krista, lebo prišli tu naozaj služobníci, ktorí slúžia Bohu celým svojim srdcom a ktorí odovzdali Pánovi svoje životy. A sú tu nás veľa a preto Boh koná a pracuje. A vítame vás, zajtra máme konferenciu v Prahe. Príďte a uvidíte zázraky a nadprirodzené veci. Lebo pretože stále chceme robiť Božiu prácu, nezastavíme sa, ale stále budeme hlásať, aby ľudia boli zachránení a spasení. Preto volám každého, aby ste prijali Ježiša Krista, aby ste odovzdali svoje životy Ježišovi Kristovi. On je Pán pánom a kráľ kráľov. Sme na miestach, kde sme nikdy neboli. To je Božia priazeň, aby sme hlásali evangelium Ježiša Krista. On nás volá do celého sveta a my pôjdeme a budeme slúžiť. Modlite sa za nás, aby sme viac povstali v moci Ducha Svätého, aby sme priniesli slovo každému človeku. Lebo Boh chce, aby sme hlásali evangelium Ježiša Krista. A preto vás volám a vyzývam každého, ktorý pozerá. Zdieľavajte to, modlite sa, aby ľudia boli zachránení, spasení, lebo kážeme Božie slovo. Praise the Lord, my sister. Praise the Lord. You coming, yeah? God bless you. God bless you. Halelúja. Ľudia, ktorých nepoznávame, prichádzajú k nám, aby sme sa modlili, aby sme im kázali. To je Božia priazeň. Keď Boh hovorí, tak to Boh pracuje. Pozrite sa.
Vidíte? Pracujeme tak, ako Boh chce. To je na jeho slavu. Žiadny človek neberie si slavu, lebo to nie je o nás, ale je to o neho. A povzbudzujem vás k tomu, aby ste sa za nás stále modlili, aby sme mohli kázať a svedčiť všetkým národom, lebo Boh vidím, ako nás berie a dáva nás na miesta, kde sme nikdy neboli, aby sme mohli hlásať evangelium. Bieli, Angličana, Pakistani prijímajú Ježiša Krista tu v Prahe. To je Božia milosť a priazeň, ktorá pracuje. A preto potrebujeme vaše modlitby. Ešte viac sa za nás modlite, lebo my robíme Božiu prácu a ešte viac uvidíme zázraky a divy. Veríme, lebo Boh je Bohom zázraku a veríme, že všetci budú spasení. Budeme hlásať tak dlho, kým sa neobratia milióny ľudí. A toto Boh chce, aby boli zachránení a spasení. Halelúja. Tu sa robí Božia práca a my pracujeme na Božom poli. Nestojíme na jednom mieste. Hlásame evangelium Ježiša Krista. Kdekoľvek pôjdeme, čokoľvek urobíme, všetko je to pre Boha, nie pre nás. On je Pán pánov a Kráľ kráľov. Vzdelávajte to, aby sa to šírilo. My sme tí, ktorí chcú kázať evangelium a vidíme výsledky, ako ľudia prijali Ježiša Krista, odovzdali svoje životy, chceli od nás, aby sme sa za nich modlili a my sa modlíme, lebo Božia práca je silná. Keď to robíme na jeho slavu, on sa musí ozviať, on musí prísť, lebo to je Boží zákon. A chválime našho Pána Ježiša Krista, chválime ho a my robíme stále Božiu prácu. Sláva Bohu. By som zomrela. Môj život by stratil úplne hodnotu, pretože čím viac som veštila, viac som tomu rozumela, prestávala som ovládať vlastné telo a nedokázala som si to vysvetliť. Moje dieťa by som stalo sirotou, pretože tie sily, ktorým som odovzdala svoj život, by ma boli zničili a zabili. Ale prišiel do môjho života človek, ktorý má živý vzťah s Bohom, Biblie a začal mi rozprávať o tom, že Biblie napísané o mojom živote, o tom, čo robím. Fajn štít tým, dnes naozaj je to sila, naozaj Pán mocný, Pán mocný koná, taktiež praský aj ľudský tým, prepája sa to Pán mocný jedna, mnohí ľudí spasení, mnoho zázrakov, mnoho vecí, ktoré my dnes prijali svojho životu. A modlite sa za nás, pýtajte sa k nám a vy, poďme kázať a budovať Božie kráľovstvo. Ó, halleluja. Verím, že tento čas je čas naozajstného prebudenia. Kedy ľudia, nie je možno celý svet, ale nie celý svet, kedy ľudia naozaj sa prebudzajú zo spania, prebudzajú sa zo smrti do života. Modlite sa za nás, bratia, milujeme vás, ale Boh vás miluje viac. Ježiš Kristus je meno na všetky mená, je to meno, Halleluja! ktoré sa zhodne plno bytostí ponebeských, pozemských aj podzemských a každý jazyk vyzná, že Ježiš Kristus je Pán. A ty môžeš skrze jedine meno Ježiš získať spasenie, oslobodenie, uzdravenie a večný život. A ak je čokoľvek, ty môžeš prísť a rozprávať sa s týmami ľudí, ktorí sú tu. Môžeme sa za teba modliť a vyriešiť situáciu, ktoré sú nie preto, že by sme to robili my, ale pretože Božie slovo je živé. Boh ťa pozná, Boh pozná tvoj život, pozná tvoje trápenie, pozná tvoje volanie a keď Boh vyzná svoje hriechy, on z toho šoku nebude, on ťa pozná Bohu toho. Prídi sa s nami rozprávať, pretože dnes, keď ideš okolo, je to miesto, kde sa hovorí o život Kristovi, ktorý ťa pozná a chce zmeniť tvoj život. Môžeš mať večný život. Vieš, čo zobral prvé z môjho života Boh, keď som v neho uverila? Bol to strach o moje dieťa, o budúcnosť, ako sa vyvinie jej život. Bol to strach o moju budúcnosť. Boh prvé, ako berie, je to strach, pretože strach je opakom viery a ty sa nemusíš báť zajtrajšieho dňa. Pokiaľ poznáš Ježiša Krista, máš víťazstvo v každej oblasti života a Boh s tebou bude jednať, bude ti dávať svoje plány pre tvoj život, ktoré vymyslel a naplánoval. Preto vás pozbudzujú ľudia, ak ste na tomto mieste a počujete nás a pratiaľ nové trápenie, príďte medzi tými, ktoré sú tu, tými kresťanov a môžete sa s nami rozprávať o vašom. Halleluja. Sme veľmi radi, čo Boh koná. Sme radi, že ľudia prijali Ježiša. Sme radi, lebo vidíme, ako Boh pracuje a koná. To je nádherné, keď ľudia sú zachránení, spasení pre Krista. Sme vo veľkom meste Praha. A tu Boh práve koná a pracuje. Lebo to nie je o človeku, je to o Bohu.
Neprišli sme sa my ukázať, lebo svojou mocou nič nedokážeme. Kto dokáže, je Ježiš Kristus. On si zaslúži všetko. A my sme radi, že nás Boh používa so všetkými tými, že pracujeme pre Jeho kráľovstvo. Chcem vás pozbudiť a chcem vám povedať, že máme vás radi. Modlite sa za nás. Nech vám Pán žehná. Šalom.